Miss Universe Slovakia 2022 vám prinášajú generálni partneri Costa Cruises a Biodent Bratislava zubná klinika. Hlavní partneri Kirkos privátne medicínske centrum, VitaVape vitamínové inhalátory a Petrogas Gbeli. Reklamní partneri Nirvel Slovensko, lmfit.sk, Imoda, produkty Queen by Plačková, Fashion Island, Sargas Group a Ministry of Fun. Partneri Vinárstvo Kris Milotice, Fancy Food Bratislava, Cukráreň Moja srdcovka Banská Bystrica, Na zdravie Drinks, ľadovcová voda Aqua Angels a Luxury Flowers Javorka. Mediálni partneri Nový čas a billboardová spoločnosť Big Media. Dobrý večer, dámy a páni. Vítajte v Ministry of Fun. Už o chvíľu to vypukne. A príjemný dobrý večer vám zaželá moderátor tohto večera, ktorým je moderátor Európa 2 Vlado Varecha. Pekný večer! Ďakujem krásne. Pekný večer všetkým vám, ktorí sledujete tento náš live prenos cez YouTube kanál Miss Universe Slovakia. Začína sa niečo, na čo sme všetci veľmi dlho čakali. Začína sa finále Miss Universe Slovakia 2022. Pozdravujeme vás z Ministry of Fun z Banskej Bystrice, kde sa práve začína súboj slovenských krások o prestížny titul a taktiež o účasť na najväčšom svetovom finále krásy Miss Universe. Naozaj je o čo bojovať. Ako som vravel, bola to náročná a dlhá cesta. Taká dlhá, že sa niektorí začínali báť, aby náhodou niektorá z finalistiek neotehotnila, prípadne neporodila. Našťastie nestalo sa, čo sa však nedá povedať o našej porote. Zuzka, gratulujeme k malému Dianovi. Ďakujeme, že si to zobrala na seba za naše finalistky.
A myslím si, že teraz je ten ideálny čas na to, aby sme si naše finalistky predstavili, pretože máme tu finalistky ročníka 2022, ktoré absolvovali premiérovú plavbu na unikátnej lodi Toscana od spoločnosti Costa Cruises. Finalistky Miss Universe Slovakia 2022. Volám sa Karin Dybďaková, mám 25 rokov a som z Bratislavy. Pracujem v stavebnej developerskej firme a rada by som si otvorila v budúcnosti štúdio zamerané na tvorbu vizualizácií interiérov a zároveň by som si chcela aj vyrábať vlastné bytové doplnky z betónu. V voľnom čase rada športujem, mám rada veľmi cyklistiku, rada mám veľmi varenie a rada pečiem, aj keď to možno nevyzerá. Ja mám veľmi veľkú rodinu, takže my sme taká, hovorím to, že ako hujerovci, že nás strašne veľa a veľa času trávime spolu, bývame všetci aj kvázi na jednej ulici, takže sme taká naozaj veľká rodina, trávime spolu veľa času, veľmi ma podporujú, za čo som im veľmi vďačná, takže je to pre mňa taká určite rodina, veľká priorita pre mňa, ktorá ma robí teda veľmi šťastnou. Karin Dybďaková, číslo 1. Volám sa Rachel Karnižová, mám 20 rokov a narodila som sa v Košiciach. Študovala som odbor odevný dizajn na strednej škole, kde som si založila aj vlastnú značku oblečenia, ktoré sama šijem. Venujem sa jej aj teraz a šijem oblečenie prevažne pre dievčatá. Momentálne robím aj kurzy šitia, robím začiatočnícky kurz a pokročilý kurz. Veľmi sa mi v tom darí a v budúcnosti by som chcela moju značku rozšíriť ešte viac, mať nejakých zamestnancov alebo šiť viacej oblečenia aj do zahraničia. A to sú moje ciele ohľadom mojej značky. Vo voľnom čase chodím cvičiť, chodím von, rada chodím jesť dobré jedlo. Moja obľúbená kuchyňa je talianska, ale mám rada úplne všetko, rada skúšam nové veci. Napríklad, keď mi niečo nechutilo v minulosti, tak teraz mi to chutí, takže rada ochutnám, že úplne všetko. Už som chutnala aj červíky napríklad. Rachel Karnižová, číslo 2. Volám sa Paulína Božková, pochádzam z Bratislavy a mám 26 rokov. Keď som bola menšia, tak som mala to šťastie, že som s rodinou vycestovala do Číny, kde oni vlastne pracovali na ambasáde slovenskej. Chodila som tam na indickú a pakistanskú školu, takže tam vlastne som spoznala aj viacero kultúr. Od malička som veľmi mala rada športy, mala som rada pohyb. A medzi moje obľúbené športy patrili tenis, volejbal, ping-pong, niekedy aj futbal. Bola som to trošku taký menší chlapec, keď som bola menšia. V budúcnosti by som chcela určite budovať svoju módnu značku a venovať sa viacej fotomodelingu alebo modelingu. Paulína Božková, číslo 3. Volám sa Vanessa Kijaková, mám 20 rokov a pochádzam z malej dedinky Koplotovce pri Hlohovci. Študujem na vysokej škole, konkrétne na Slovenskej zdravotníckej univerzite, odbor dentálna hygiena. Túto školu som si vybrala preto, lebo od malička milujem biológiu a prírodu. Bola som odjakživa k tomu vedená, takže tento odbor bola jasná voľba. Popri škole sa venujem príležitostnému foteniu a doučujem taktiež anglický jazyk. Obľúbujem fitness, najmä pre zdravotné benefity, ktoré to prináša. Cítim sa lepšie a zdravšie. Tak mám rada svoju rodinu a určite by som v budúcnosti chcela vybudovať si aj vlastnú rodinu, mať prácu, ktorá ma naplňa. Takže dúfam, že to bude práve tá dentálna hygiena, v ktorej sa vidím a dúfam, že sa dopracujem mať vlastnú dentálno-hygienickú ambulanciu a precestované rôzne kúty sveta. Vanessa Kijaková, číslo 4. Volám sa Sandra Šinová, mám 21 rokov. Pracujem ako mediálny manažer sociálnych sietí a takisto pracujem aj v bare. Čo sa týka mojich záľub, tak milujem zvieratka, milujem wellness a hlavne
je na mňa také zaujímavé, že ja sa napríklad nebojím hadov, nebojím sa ani myší či potkanov, ale neznášam hmyz a hlavne pavúkov. Keď vidím pavúka v rohu izby, tak ja utekám, ale krávu cesty si nevšimnem. Moju budúcnosť vlastne vidím takú, že ja musím začať sama a keď sa mi v tom bude dariť, tak budem postupne pod sebou rozvíjať tým a vďaka tomu si konečne zarobím na môj vysnívaný byt v Bratislave, takže ja to vidím tak. Sandra Šinová, číslo 5. Volám sa Klaudia Korlová, mám 21 rokov, pochádzam z Košíc a študujem v Prešove na Vysokej škole mediálne štúdia. Vybrala som si to preto, pretože ma bavia médiá a rada by som sa stala buď reportérkou alebo moderátorkou. Spolu s mamou a sestrou chodíme do toho istého tanečného klubu a spolu tancujem vlastne street dance, kde patrí aj hip-hop, house, waking, dancehall a tak ďalej. Už som spomínala, že s mamkou aj sestrou spolu tancujeme a tá atmosféra v rodine je úplne úžasná. Rada by som ja raz mala takúto rodinu, s ktorou budem tráviť veľa času a budeme chodiť napríklad aj na výlety a bicyklovať a športovať. Klaudia Korlová, číslo 6. Volám sa Alexandra Porúbská, mám 23 rokov a pochádzam z malej dediny Šalgovce, ktorú nikto nepozná, ale už dlhšie bývam v Piešťanoch, ktoré určite každý pozná. Som veľmi usmievavá, empatická osoba podľa mňa, síce na prvý pohľad tak nevyzerám určite, pretože si myslia, že som namyslená na prvý pohľad, ale keď ma spoznajú, tak som veľmi priateľská. Momentálne študujem na vysokej škole marketingovú komunikáciu, pretože od mala som k tomu tak inklinovala, pretože som písala články, fotila a myslím, že mi to ostalo dodnes. Som taká malá kreatívna duša, ktorou toto proste baví, baví ju online svet. Cvičenie je pre mňa veľká zábava, pretože to nerobím, že by som musela, ale pretože ma to baví, baví ma si formovať postavu. Hlavne preto, pretože môžem zjesť koľko chcem, čoho chcem a nikdy nepriberiem. Plány do ďalekej budúcnosti teda ešte nemám, keďže žijem zo dňa na deň a snažím sa užívať každý deň, ktorý mám. Ale teda také tie bližšie je určite na budúci rok zoštátnicovať, nájsť nejakú dobrú prácu v tomto obore, ktorý robím a možno ďalej o niekoľko rokov si založiť rodinu, mať deti a žiť šťastne hlavne. Alexandra Porúbská, číslo 7. Volám sa Lucia, mám 20 rokov a pochádzam z Veľkého Krtiša, ale žijem už 6 rokov v Banskej Bystrici kvôli tomu, že som tam študovala na strednej škole a momentálne som tam aj na vysokej škole a študujem učiteľstvo telesnej výchovy len kvôli jednej veci a to je tá, že keď ma prestane baviť v živote to, čo mám najradšej a robím to, chcem sa vrátiť k niečomu, čo je možno môjmu srdcu tak menej blízke, ale chcem, aby možno na staré kolená som mala istotu v nejakej práci. Momentálne ale sa venujem vlasovému stylingu, som kadernička a milujem to. Naplňa ma to, proste baví ma to kvôli tomu, že keď sú ženy krásne, majú krásne vlasy, to je ich koruna krásy a to je to najviac, čo môže žena ukázať na sebe. Za 5 rokov budem určite najlepšia kadernička a budem žiť a plniť si svoje sny. Lucia Košeláková, číslo 8. Volám sa Karolina Michalčíková, mám 23 rokov a študujem na Vysokej škole ľudské zdroje a personálny manažment. Túto školu som si vybrala na základe toho, že ma baví práca s ľuďmi, celkovo komunikácia a považujem sa za spoločenský typ človeka. No napriek tomu časom som sa skôr začal zaujímať o marketing a celkovo o online marketing, pretože je to oblasť, ktorá sa neustále rozvíja a je potrebné ju neustále sledovať.
Na základe toho, že ma baví marketing, som si vybrala aj prácu, ktorá ma baví. A zamestnala som sa ako content creator, čo znamená vlastne tvorca obsahu. Pomáham vo firme tvoriť rôzne projekty, vymýšľať či už posty alebo nejaké kreatívne nápady. A je to niečo, čo ma naozaj že veľmi baví, pretože sa považujem za kreatívny typ človeka. Tým, že som chodila aj na umeleckú školu, kde som vlastne chodila 10 rokov od mojich 6 do 16 rokov. Karolína Michalčíková, číslo 9. Volám sa Sofia Pavlíková, mám 24 rokov, pochádzam z Brezničky od Lučenca, ale momentálne žijem už 5. rok vo Viedni. Študujem verejné zdravotníctvo externou formou v Bratislave. Túto školu som si vybrala najmä kvôli tomu, že veľmi rada pomáham ľuďom. Veľmi rada sa vzdelávam, učím anglický a nemecký jazyk. Pracujem popri štúdiu ako osobná asistentka, čo znamená, že sa starám o handicapovanú pani. Pomáham jej vybavovať rôzne veci, ako napríklad maily, nakupujem jej. Som priebojná, ambiciózna a dobrosrdečná. Veľmi rada na sebe pracujem a posúvam sa vpred. Zakladám si na svojom vnútre a tiež si myslím, že dnes to už nie je len o kráse, ale taktiež aj o jasnej mysli a čistej duši. Sofia Pavlíková, číslo 10. Volám sa Maria Glacová, mám 26 rokov a pochádzam z Prešova, ale už 6 rokov pôsobím v Bratislave, pretože som študovala na vysokej škole na Univerzite Komenského španielčinu a psychológiu. Tento odbor som si vybrala, pretože čo sa týka španielčiny, tak veľmi rada cestujem, rada spoznávam nových ľudí, navštevujem nové krajiny a čo sa týka psychológie, tak rada spoznávam ľudí, som veľmi spoločenská, rada sa s nimi rozprávam a veľmi ma zaujíma aj ich myslenie, ako myslia, čo cítia a možno by som im aj v budúcnosti rada pomáhala. Vo voľnom čase sa napríklad rada líčim, rada si robím vlasy, sama si robím aj nechty, baví ma takisto aj obliekanie, takže to by bolo možno v budúcnosti niečo, čo by ma vedelo baviť a kde by som si vedela predstaviť samu seba. Aj keď neviem ešte konkrétne asi, čo by to bolo, ale určite je to viac z toho fashion sveta ako to, čo som vyštudovala, ale uvidím. Dúfam, že to, že som tu, mi prinesie nejaké nové možnosti a príležitosti, že možno sa viac rozhodnem a uvidím. Mária Glacová, číslo 11. Moje meno je Anabela Kolárová, mám 21 rokov a pochádzam z Dolných Vestíníc. Pracujem v kubanskom bare. Veľmi na tejto práci baví, že sa stále učím niečo nové, aj ohľadno drinkov, miešanie drinkov a hlavne si zdokonalujem komunikáciu s ľuďmi. Tak v budúcnosti by som si chcela založiť svoju vlastnú eventovú agentúru. Samozrejme venovať sa najďalej aj modelingu a založiť si svoju vlastnú značku oblečenia ako plávok a šiat. Medzi moje záľuby patrí hlavne tancovanie. Tancovala som 9 rokov. Breakdance, hip-hop, locking, popping a takisto aj fotografovanie. Anabela Kolárová, číslo 12. To je ono, to je ono. To sú naše finalistky. 12 finalistiek súťaže Miss Universe 2022. Zatiaľ sme ich videli len na videu. Vyzerali krásne, ale na videu a na Instagrame dokáže každý vyzerať krásne. Či takto vyzerajú aj naživo? No, je čas, aby sme to zistili. Na scénu teraz prichádza 12 finalistiek Miss Universe Slovakia 2022. Anabela Kolárová. Mária Glacová. Sofia Pavlíková a Karolína Michalčíková. Lucia Košeláková a Alexandra Porubská.
Klaudia Korlová a Sandra Šinová. Vanessa Kijaková. Paulína Božková. Ráchel Karnižová. A Karin Dibdiaková. Tak zatiaľ sme im tlieskali len tak postupne, teraz môžete pre všetky naraz. Finalistky Miss Universe Slovakia 2022. Jedna z nich sa stane víťazkou. Ale ktorá to bude? Ktorá? Počujem, že svoje tipy máte. Možno máte svoje tipy aj vy doma, ktorí nás sledujete cez YouTube, ale o tom, ktorá z týchto dám sa stane víťazkou, rozhodne naša porota. Poďme si ju predstaviť. Matúš Tomášik, business development manager pre Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko. Lucia Mokráňová, fitness trénerka, influencerka lmfit.sk. Jánoš Gál, generálny riaditeľ spoločnosti Big Media. Natália Molnár, zubná lekárka Biodent Bratislava, zubná klinika. Marko Stankovič, majiteľ VitaVape, vitamínové inhalátory. Lívia Chudá, riaditeľka Bratislavského centra estetickej a preventívnej medicíny Chirkos Medical Clinic. Denisa Petrovičová, zástupca konateľa spoločnosti Petrogas Gbeli pre Českú republiku. Fero Mikloško, módny návrhár. Zuzana Plačková, majiteľka Queen by Plačková. Silvia Chovancová-Lakatošová, národná riaditeľka Miss Universe a predsedníčka poroty. Som rád, že je tu taký potlesk aj pre našu porotu. Tá rozhodne o tom, ktorá z týchto finalistiek sa stane víťazkou, ale okrem hlavných titulov, tu máme aj vedľajšie tituly, konkrétne 5 vedľajších titulov s naozaj atraktívnymi cenami. Prvý vedľajší titul, Miss Costa, prichádza odovzdať Matúš Tomášik z Business Development Manager pre Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko. Pekný večer. Pekný večer všetkým. Myslím si, že môžeme ísť rovno na to. Máte obálku, v nej je nejaké meno určite. Tak poďme oznámiť víťazku prvého vedľajšieho titulu. Miss Costa pre rok 2022 sa stala súťažiaca s číslom 9 Karolina Michalčíková. Gratulujeme. Gratulujeme víťazke tohto titulu Miss Costa. Karolina Michalčíková s číslom 9. Karolina Michalčíková, Miss Costa, získava 7-dňovú plavbu z Dubaja od Costa Cruises na najnovšej lodi Costa Toscana, na ktorej sa plavili finalistky aj tento rok a okrem toho aj krásnu kyticu od Luxury Flower Javorka. Gratulujeme ešte raz finalistke číslom 9 Karoline Michalčíkovej. A môžeme ísť k ďalším vedľajším titulom pre naše finalistky Miss Universe Slovakia 2022. Kto sa stane držiteľkou titulu Miss Ženský čas od nášho mediálneho partnera, nám príde prezradiť šéf-editorka webu Ženský čas Emy Matušková-Vargová. Dobrý večer. Dobrý večer prajem. Opäť otvárame obálku a prezradíme, kto sa stane víťazkou. My Ženský čas pre rok 2022 sa stáva súčasťou sa s číslom 12 Anabela Kolárová. Gratulujeme, počul som aj tú radosť publiku, áno, je to tam finalistka s číslom 12 Anabela Kolárová. Získava fotenie módneho editoriálu pre Ženský čas. Nech sa páči, môžete jej dať čerpu, nech ju máme krásne ozdobenú. A okrem teda fotenia módneho editoriálu pre Ženský čas a spoločnosť Nový čas získava taktiež aj krásnu kyticu od Luxury Flowers Javorka. Táto naša víťazka
druhého vedľajšieho titulu. Gratulujem ešte raz, finalistka s číslom 12, Anabela Kolárová. A teraz sa budeme sústrediť na niečo iné, pretože ak sa pozriete na naše finalistky, každá má krásny účes a práve na vlasy sa zameriame. Koho vlasy spomedzi finalistiek najviac zaujali vlasového odborníka, stylistu a školiteľa pre vlasovú kozmetiku značky Nirvel, nám povie Vladimír Lekár. Pekný večer. Pekný večer. Pán Lekár, tak môžeme ísť na to. Miss Vlasy pre rok 2022 sa stáva súťažiaca s číslom 7, Alexandra Porubská. Gratulujeme! Alexandra Porubská, Miss Vlasy. Získava celoročnú starostlivosť o vlasy v hodnote 2000 eur od Nirvel Slovensko. Gratulujeme ešte raz, sedmička Alexandra Porubská. Ešte kytička, samozrejme, ani teba neminie. A ideme na hlavného reklamného partnera Vitave, vitamínové inhalátory. Aj oni majú svoju Miss Vitavape. Kto získa celoročný kontrakt z Vitavape a exkluzívny automobil Mercedes-Benz na jeden rok, nám prezradí majiteľ spoločnosti Vitavape, Daniel Brozina. Pán Brozina, pekný večer. Krásny dobrý večer všem. Tiež to nebudeme naťahovať, poďme rovno na vec. Takže Miss Vitavej pre rok 2022 sa stáva Karolina Michalčíková. Opäť Karolina Michalčíková. Už druhý vedľajší titul. Tie šerpy sa tam zbierajú. Miss Vitavape, ako som povedal, získava celoročný kontrakt z Vitavape a exkluzívny automobil Mercedes-Benz na jeden rok. Gratulujeme! Finalistka číslom 9, Karolina Michalčíková. A môžeme ísť na náš posledný vedľajší titul. Ten patrí generálnemu partnerovi Miss Universe Slovakia, Biodent Bratislava, zubná klinika, ktorý má pre víťazku titulu Miss Smile Biodent úžasnú cenu. No a kto má najčarovnejší úsmev, to nám povie majiteľ zubnej kliniky Biodent Bratislava, alebo teda majiteľka pani doktorka Natália Molnár-Šovliansky. Pekný večer. Aj vám taktiež. Tak verím, že bolo ťažké rozhodovanie, ale poďme na to. No, takže Miss Biodent pre rok 2022 sa stáva súťažiaca s číslom 10 a je to Sofia Pavlíková. Gratulujeme ďalšej ocenenej. Sofia Pavlíková získava celoročnú starostlivosť bez obmedzenia v Bioden Bratislava zubná klinika v hodnote 5000 eur a kyticu od Luxury Flower Javorka. Ešte raz gratulujeme. Číslo 10, Sofia Pavlíková. No už vidíme niekoľko dievčat so šerpami a ešte nám pribudnú určite ďalšie, pretože toto boli ešte len vedľajšie tituly, ale čaká nás veľký súboj o ten najdôležitejší titul, titul Miss Universe Slovakia 2022. Ešte raz potlesk pre všetky dievčatá. Ja vám pripomínam, že víťazka bude reprezentovať Slovensko na najprestížnejšej svetovej súťaži krásy Miss Universe. Tak poďme bojovať ďalej, pred nami je ďalšia súťažná disciplína a to módna prehliadka. Túto kolekciu kompletne nastajloval módny návrhár, ikona slovenskej módy, skvelý Fero Mikloško. My sa opäť vyberieme na fantastickú plavbu spoločnosťou Costa Cruises s unikátnou novúčičkou loďou Costa Toscana. Dámy a páni, začína sa módna prehliadka. Love.
got a pull on me. No, I probably look like I'm losing my mind, but I swear every time your hands ain't mine. Tonight, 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 t
I think I let my guard down. Certain things ain't the same now. Hard to navigate these problems. I'm by myself, you're not around. I try to open up, it wasn't good enough. Put in my all and got nothing back. Now I'm stuck in the rain, dealing with all this pain. Why you gotta do me like that? Don't say you love me, then go and leave me. It can't get ugly, trust and believe me. Saying to myself, looks are deceiving. Trying to fight back, just far from easy. I see your hands. Delilah, don't you know my eyes see your hands. Delilah, don't you know my heart turned cold, lost control. Looking at this beautiful distraction. Fell in love with a fatal attraction. I really let my guard down, now relaxing. Why did I open up? She taking way too much. Put in my all and got nothing back. I'm feeling so ashamed. I fell into your game. Why you gotta do me like that? Don't say you love me. Then go and leave me. It can't get ugly. Trust and believe me. Say it to myself. Looks are deceiving. Trying to fight back. Gave you all of me, had me so deceived. You chose to leave my life, so I'm on my own in a cycle. I can't believe. Don't say you love me, then go and leave me. It can't get ugly, trust and believe me. Say it to myself, looks are deceiving. Trying to fight back, just far from easy. I see your hands. Delilah, don't you know my eyes see your Zatiaľ to všetko krásne vyzerá, dobre sa na to pozerá, ale na tieto dievčatá, na naše finalistky sme sa doteraz iba pozerali. Je čas, aby sme ich trochu aj vyspovedali, čo poviete. Pretože, dobre, OK, už sme od nich niečo počuli v dokrutkách, ale teraz si dáme také rýchle kolo otázok a odpovedí, flash interview. Každá z finalistiek dostane jednu otázku od našej poroty a očakávame samozrejme aj rýchlu odpoveď. Začneme finalistkou číslo 1. Karin, poď ku mne. Matúš Tomášik, otázka. Ahoj Karin, chcel by som sa ťa spýtať, či sa ti páčila plavba na lodi Costa? Áno, veľmi. Čo sa ti najviac páčilo na plavbe? Asi všetko, lebo som takú dovolenku ešte nezažila. Ešte nikdy si sa neplavila ani na nafukovačke? To áno. A čo je lepšie, nafukovačka alebo tá loď? Určite loď. Ďakujeme krásne, Karin. Finalistka s číslom 2, Rachel. Ideme na druhú otázku od Ľudsky Mokráňovej. Ahoj, Rachel. Chcela som sa spýtať, či už si vyskúšala produkty od Elanfit. Áno. Čo na ne hovoríš? Veľmi sú chutné. Najlepšie ten shake. Ďakujem krásne. Ty zvykneš aj cvičievať? Áno. Čo najčastejšie? Zadok. A prečo? Lebo chcem mať veľký. A pozerajú sa ti na neho? Možno áno. Počkaj, čo najväčší ho chceš mať? Nie úplne najväčší, ale taký ako Kim Kardashian. Držíme palce. Rachel! Finalistka číslom 3, Paulinka. A otázka od Janoša Gála. Pekný večer všetkým. Páčil sa ti billboard na Miss Universe? Áno, veľmi. Aj si ho niekde videla, zastavila si sa pri ňom? Jasné, videla som ho všade po Bratislave a je veľmi pekný, ale bohužiaľ som sa nemohla zastaviť. Nezastavila si sa pri ňom a neodpotila? To nebolo toľko času? Ponehlala som sa buď do roboty, alebo... A pritom toľko fotiek robíš na Instagram, ja som to sledoval, áno. Tam sú fotky kadejaké, ale s billboardom to nie. Čo? Bohužiaľ, nestihla som, ale možno ešte tam bude. Tak sme radi, že si aspoň sem stihla prísť. Ďakujeme krásne. Pavlina. Ideme na štvorku. Vanessa. A ďalšia otázka. Pani doktorka. Tak, ahoj Vaneska. Ja som sa chcela opýtať, že či si teda na ľuďoch všímaš najprv úsmev? Áno, tak v prvom rade si určite všímam úsmev a v druhom rade oči. A potom, ahojem. Ako to pokračuje? Potom asi nohy. Nohy ako chodidla, alebo čo, ako nohy? Nie, celkovo nohy, lítka. A či ich má, hej? Dobre. No, ďakujeme krásne. Vanessa!
A pani doktorka Molnár z Biodentu samozrejme. Ideme na peťku. Sandra. A ďalšia otázka. Ahoj Sandro, chtěl jsem se zeptat, jestli znáš produkty Vita Vape. Samozřejmě, že poznám. A čo na ně hovoríš? Strašně mi chutí a ostává taky, po nich taká dobrá chuť na perách a to žádný inhalátor to zatím nemal. A je taká dobrá chuť na perách jako po boskoch, alebo k čemu by si to prirovnala? Vidím, že áno, áno, dobre. Sandri, ďakujeme krásne. Ďakujeme aj Vita Vape za otázku. Číslo 6. Klaudia. Klaudia, otázka na teba. Milá Klaudia, mňa by zaujímalo, či sa ti do dnešného dňa podarilo vykročiť to správnou nohou. Určite áno. Snažila som sa tak vstať, aby som to dneska všetko skvele zvládla. Ďakujeme ináč otázke pani Lidii Chudej. Pravou nohou vstávaš pravidelne, myslíš na to večer, keď zaspávaš, aby si vstala pravou nohou? Áno, snažím sa. A to musíš ale zaspať na pravej strane postele, aby si vedela zísť pravou nohou dole. Spávaš sama alebo s niekým? Sama. To je možno výzva. Ďakujeme krásne, Klaudia. A ďakujeme aj za otázku z Chirkozu. Číslo 7. Alexandra. A ďalšia otázka. Pekný večer prajem. Alexandra, ja sa chcem spýtať, doma kúriš plynom alebo elektrikou? Elektrikou? Nie! To mi musia pomôcť asi rodičia. Tak čo rodičia? Plyn, elektrika? Plyn? Plyn? Je to plyn? Hej. A ako by si ušetrila? Teraz je všetko drahé. Nebudem kúriť. Radšej akože telesné teplo, nie? Je to lepšie? Áno. Super! Ďakujeme krásne. Alexandra. Ideme na finalistku číslom 8. Lucia. A otázka. Fero. Ľudská, ahoj. Bolo by prvoplánové, keby som sa opýtal, že ktorého svetového návrhára máš najradšej, ale opýtam sa, máš rada zvieratka? Áno, milujem zvieratka. A ktoré najviac? Asi psíky, sama ho vlastním. A sama vlastníš psíka, aj jazdíš na nejakom zvieratku, alebo na ktorom by si chcela možno zajazdiť niekedy? Na zvieratku nie. Na zvieratku nie. Dobre, tak ja sa to opýtam za neho. Ktorý návrhár je tvoj obľúbený? No predsa Fero Mikloško. Ďakujeme krásne. Lucia s číslom 8. Deviatka Karolína. A otázka od Zuzky. No mňa nič také nenapadá, vtipne ako Fero, ale neviem, už máš dva tituly. Myslíš si, že ešte máš šancu vyhrať nejaký ďalší? Nedovolím si odpovedať na túto otázku. No tak skús. Tak čo, veríš si? A tak každá si musíme veriť. Dobre, a dopriala by si to aj niekomu z ďalších finalistiek? Samozrejme. Komu? Všetkým babám. To je krásne, ďakujeme. Číslo 9, Karolína. Ideme na desiatku, Sofi. Tak a otázka od Silvii. Sofi, vyhrala si titul Najkrajší úsmev. Mňa by zaujímalo, koľkokrát si denne umývaš zuby? 4 krát, veľmi veľa. Kedy presne? To chcem vedieť. Ráno, po obede, večer a ešte raz večer. Druhý večer je kedy? O polnoci, alebo tak približne. To keď sa vrátiš z nejakej party? Nechodím na party. Nie, len tak, akože ti nápadne, že aj, tak ešte sa trošku prebudím a umím si zuby. Áno, alebo keď si niečo zobnem a cítim nečistotu. Môže takáto žena jesť ešte aj niekedy, že pred polnocou? Áno. A čo? Ľahkú večeru nejakú. To znamená, chcem počuť, že čo konkrétne? Neviem, nejaký snack. Ježe, steak. Nič. Snack, dobre, ďakujeme krásne. Sofia, s číslom 10. Ideme na 11. Mária. A opäť otázka od Zuzky Plačkovej. Tak ja budem pokračovať zase s tými titulmi. Máme tu dve blondiny, si jedna z nich. Myslíš si, že dostaneš ešte dneska nejaký z hlavných titulov? Tak ja sa nechám prekvapiť a nechám to na porotu. Hej, no čakal som niečo také sebavedomejšie. Myslíš si, že je výhoda byť v tejto súťaži blondinka? Určite áno, pretože sme iba dve. Mhm, dobre. A keby si si mala vybrať, že sa niekedy ešte v budúcnosti narodíš opäť, tak by si chcela byť blondinka alebo chlap? Blondinka. Super, ďakujem krásne. Mária s číslom 11. Pôjdeme na poslednú finalistku s číslom 12, Anabela. A zároveň aj posledná otázka, opäť od Silvii.
Anabela, si najvyššia finalistka tohto ano, ročníka? Si? Normálne ste sa merali a tebe vyšlo, že si najvyššia. Áno. Dobrá, myslíš si, že je to výhoda byť vysoký? Aj áno, aj nie. A v čom vidíš výhodu? V tom, že môžem uspieť a robiť modeling a nevýhodu v tom, že si búcham v aute hlavu. Väčšie auto je treba, tak sa o to niekto postarajte. Ďakujeme krásne. Finalistka číslo 12, Anabela. Ďakujeme krásne všetkým finalistkám. Teraz vás necháme, dámy, trošku oddychnúť, pretože my pôjdeme na naše prvé hudobné vystúpenie. Naozaj nám ostáva už len niekoľko minút, kým sa dozvieme, kto získa titul Miss Universe Slovakia 2022. Dievčatá, vravím, že nechám vás chvíľku oddychnúť, pokojne si zídite dole, nech sa páči. A my pôjdeme na nášho hudobného hostia, pretože to samozrejme máme pripravené pre vás tiež nielen jedného, ale dvoch, to už prezrádzam. A čaká nás aj ďalšia súťažná zastávka a to sú plavky. Tak verím, že na to sa veľmi tešíte. Tie si môžete vychutnať na krásnych postavách našich finalistiek v rozprávkovom prostredí Megalode Costa Toscana. Ale ešte predtým, ako som vravel, hudobný host. Ja na ňo bonznem, že keď som ho našiel vzadu, tak počul som ho, ako niekomu hovorí, že vyzeráš úžasne. A tak som za ním išiel zistiť, že ktorej finalistke to hovorí, že kto sa mu tak najviac páči. Našiel som ho sedieť pri zrkadle. Tak toto je on, Matúš Kolárovský, a.k.a. Jael a jeho skladba My. Come through.
Alexandra Porubská. Rada si užívam život a skúšam nové veci. Mám veľmi veľa energie po svojej mamine, preto chodívame dosť často cvičiť a v jej veku by som určite chcela vyzerať tak ako ona. Tiež mám rada kolieskové korčule či pobyt v prírode, ale najradšej si užívam čas so svojou rodinou. Klaudia Korlová. Som veľmi rada, že ma rodičia viedli k športu a taktiež vo mne prebudili vášeň k tancu, ktorému sa venujem už viac ako 10 rokov. Tanečne som mala možnosť vystupovať v Bahrajne so street dance choreografiou a okrem tancu sa venujem aj vareniu exotických a hlavne pálivých jedál. Mária Glacová. Myslím, že som spontánny človek a rada vyhľadávam rôzne aktivity, ktoré trávim najradšej so svojimi blízkymi, rodinou alebo priateľmi, či už v prírode alebo niekde na kávičke. Rada sa starám o svoje telo, rovnako znútra, tak ako aj zvonku, a preto nikdy nevynechám dobrý tréning, či už cvičím jogu, pilates, ale nebojím sa ani karate, boxu či taekwonda. Milujem život a preto sa ho snažím vychutnávať so všetkým tak, ako príde. Vanessa Kiaková. Najväčším relaxom je pre mňa pečenie. Najradšej pečiem čokoládové koláče, ako sú brownies, pri ktorom môžem zapojiť aj svoju kreatívnu stránku. Srdcov blízke mi je cestovanie. Zážitok, kedy som prvýkrát vycestovala sama do USA, mi pomohol zdvihnúť svoje sebavedomie. Cestovaniu patrí aj potápanie, ktoré patrí taktiež medzi moje záľuby, a neskôr by som ho vyskúšala aj na profesionálnej úrovni. Sofia Pavlíková. Od malička milujem adrenalín a šport, najmä beh na dlhšie trate. Odburávam si pritom stres, vyčistím hlavu a prídem na iné myšlienky. Prináša mi to do života pocit väčšieho šťastia a hlavne pevné zdravie. Okrem toho veľmi rada lyžujem, čítam knihy, rada sa vzdelávam a samozrejme aj cestujem. Anabela Kolárová. V minulosti som tancovala hip-hop, ku ktorému sa chcem určite vrátiť. Svoj voľný čas zatrávim s priateľom a rodinou a najviac, čo milujem, je šoferovanie kamkoľvek a kedykoľvek pri otvorenom okne s hlasnou hudbou, kde si dobre vyvetrám hlavu. Paulína Božková. Som veľmi hyperaktívna a žiadny šport mi nie je cudzí. Najviac zo všetkého mám rada tenis, ktorý som v detstve intenzívne hrávala. Precestovala som prakticky všetky kontinenty okrem Austrálie. Rada by som pokračovala v účinkovaniach televíznych reklamách. Karolína Michalčíková. Keď som mala 6 rokov, dostala som sa k malovaniu obrazov, čo vyústilo do toho, že dnes je zo mňa make-up artistka. Mám zmysel pre detail a milujem kreatívne činnosti.
Snažím sa riadiť heslom Carpe Diem, čo znamená užívaj života, a práve preto veľmi rada cestujem, športujem, spoznávam nové krajiny a aj keď to tak možno nevyzerá, milujem jedlo. Sandra Šinová. Čo sa týka mojich záľub, tak milujem zvieratka, milujem wellness a hlavne je na mňa také zaujímavé, že ja sa napríklad nebojím hadov, nebojím sa ani myší či potkanov, ale neznášam hmyz a hlavne pavúkov. Prvý môj kontakt s hadom bol asi keď som mala 15 rokov, boli sme na súťaži zo základnej školy a dali mi na ruky bieleho pitóna. Bolo to niečo neuveriteľné, strašne dobre som sa cítila. Rachel Karnižová. Mám rada cestovanie a medzi moje najlepšie cestovateľské zážitky patrilo to, keď sme boli na dovolenke z Mís, boli sme na výletnej lodi a to mi dodalo takú odvahu cestovať sama a prekonala som svoj strach z cestovania. Mám rada aj samotu, aj keď som veľký extrovert, ale potrebujem byť celý deň sama, pracovať sama na sebe a na svojej kreativite, aby som potom mohla tú svoju radosť a kreativitu prenášať aj medzi ostatných ľudí. Karin Dybďaková. Mám veľmi rada videohry, už od malička je to taký môj veľký koníček. Hrávala som rôzne adventúry, autíčka napríklad, a v dnešnej dobe už teda hrávam skôr tie hry s mladšími bratmi. A aktuálne vďaka Miss Universe je mojou veľkou záľubou aj fotomodeling. A seba by som opísala ako pozitívne naladenú, empatickú a takú citlivú osobu. Lucia Košeláková. Mojou ďalšou najväčšou vášňou sú bojové športy, ktoré robím už niekoľko rokov. Je to pre mňa niečo, kde si viem dokázať vybiť svoju najväčšiu zlosť, dodáva mi to najväčšiu energiu vo svojom živote a dokážem tým dať svoje negatívne myšlienky von. Videli sme krásne plavky na ešte krajších postavách. Program nám graduje a k tomu určite prispieje aj hlavný hudobný host dnešného večera, talentovaný čávo, ktorý má sám doma jednu veľkú krásku. Patrik Rytmus Vrbovský! Chcú ma mať, stále volať ma núť a dovolať čo, po čom oni sa mene túžia. Je to len ich strach ze známeho, bo a strašne ich stereotypy sa mohol zbúrať. Každý jeden krach, keď máme ho, by a vo, aspoň keď tam niekam ďalej posúva. Preto musím dať bez starekov, zo všetkáte LJs, ale aj vysoko rúbať. Nej som vás, iba hráč, kedy hráč, ja sú oproti skáčam a skúšam, čo to dá. Že som král bez obávy ako kápo, pretože si verím a toto hovorím ja. Ja som to už stál, ako váže a šášo sa dám nechať zlobiť, ale odrazí od dna a preto každému z vás, to chce vác a vác, odporúčam, aby zle obdobie vráko, dar hej! Oni chcú ma mať, tane sa mi vôbec nechcem byť, môj srdce tým mám, yeah! Ja sa nevzdám, yeah, yeah! Oni chcú ma mať, tane sa mi vôbec nechcem byť, môj srdce tým mám, yeah! Ja sa nevzdám, yeah, yeah! Počúvaj môj hlas,
počúvaj môj hlas, tak počuť ešte však, že pil. Vlastne, že mikrofón trošku. Ona je vo mne všepe odnevná, zíko kvenču a netári, púš vám hrá. Nese, neseraj, zabudí na problémy, príde za nami, pretože tu hrám my. DJ mu bude hrať funky R&B, hudba spája všetky rasy na zemi. Yeah, počúvaj môj hlas, tak počuť ten však, že yeah. Som pri nešťastný, keď ju počujem, v momente tancuje. Spievam a hrám s ňou, keď ju cítim, tú silu zbrašťujem. Dokážem vo mne zbudiť nálady, keď není žek pani, ona je vo mne, ja s ňou životný kľud. Vaše vero malé, cítiš to precítenie dokonale. Sebe to nosím od malička stále. Žugáre hráme pre kaderro malé. Dneska hory ruky z party dáme. Bude už tu vidí zas, nemáme. Zubiere z môre, dole zlovené karty zahráme. Ska sa pije, žije, hudba hráš, kým nebudeme po fláme. Gadi roba veci zakazané. Daj sa k nám a nehovor to hlavne svoje mame. Barelové šukar čaje, taká je táto noce energiu. Som ďa sa je, so mnou sa hraje. Ka všetky nablískané som na kaje. Dobrú náladu mám, keď s vami počúvam funk. Sú tie chvíle, prečo žijem, cítim, nej som sám. Tanečky dál, lúskam si prstami a ty to dobre vieš. Tempo, ktoré sebe držím od malička v rúde nemám. Činy byli dneska zasa. Víta pán Trmelo, tá brata nezaží jaká rasa. Kada ťa čurra, píro varí kasa. Mňa spár s vami hudba, to je tá správna trasa. Hej, pekný večer prajem. Úžasný rytmus. Ďakujeme krásne. Vynikajúce hudobné čísla máme za sebou, ale teraz je čas opäť uprieť zrak na naše finalistky a taktiež na jedného z partnerov, Chirkos, to je privátne medicínske centrum, zároveň je aj hlavným partnerom Miss Universe Slovakia 2022 a ešte pred vrcholom dnešného večera vás pozývame aj s našimi finalistkami na návštevu tejto krásnej kliniky. Už o chvíľu to príde. Už o chvíľu na tejto scéne príde k rozuzleniu, ktorá z 12 finalistiek sa stane novou Miss Universe. Ktorá získa ten prestížny titul? Opäť sa opýtam, či máme nejaké tipy. Máme veľa tipov. Áno, to je dobré. Naozaj je o čo bojovať, pretože pre víťazky sú pripravené naozaj krásne ceny. Poďme sa na ne pozrieť. Druhá vicemis, prvá vicemis a Miss Universe získavajú exkluzívny kvetinový box od Luxury Flowers Javorka. Poukážku na produkty Ellen Fit v hodnote 200, 300 a 500 eur. Poukážku na produkty Imoda v hodnote 200, 300 a 500 eur. Poloročnú starostlivosť v salóne Fit Queen World. Poukážku na produkty Queen Produkty v hodnote 300, 500 a 1000 eur. Okrem spomínaných cien, nová Miss Universe získava celoročnú starostlivosť o vlasy od Nirvel Slovensko v hodnote 1000 eur. Celoročnú starostlivosť o zuby od Bioden Bratislava zubná klinika. Celoročnú starostlivosť v salóne Fit Queen World. Poukážku na produkty Queen Produkty v hodnote 1000 eur. Zájazd luxusnou loďou pre dve osoby do Dubaja od Costa Cruises. Poukaz na štúdium v hodnote 6300 eur na prestížnej Českej vysokej škole medzinárodných a verejných vzťahov so sídlom v Prahe aj v Bratislave. Vstupenku na celoročné ošetrenie pre zdravie a krásu v celkovej hodnote 20 000 eur venuje privátne medicínske centrum Chirkos a letenku na svetové finále Miss Universe 2022. Dámy a páni, ideme do finále.
Ideme do finále Miss Universe Slovakia 2022. Dovolte mi na pódiu opäť privítať finalistky Miss Universe 2022 v modeloch od Fashion Island a lodičkách Imoda. Anabela Kolárová má 21 rokov a pochádza z Dolných Vesteníc. S číslom 11 Mária Glacová. Je to Prešovčanka a má 26 rokov. Číslo 10, Sofia Pavlíková. Sofia má 24 rokov a je z Lučenca. Číslo 9, prichádza Karolina Michalčíková. Je z Trenčína a má 23 rokov. Máme tu finalistku číslom 8, Lucia Košeláková. Pochádza z Veľkého Krtíša a má 21 rokov. Číslo 7 a Alexandra Porubská. Alexandra je z Piešťan a má 24 rokov. S číslom 6 Klaudia Korlová. Klaudia je 21-ročná Košičanka. S číslom 5 prišla Sandra Šínová. Sandra má 22 rokov a pochádza z Bratislavy. Finalistka číslom 4, Vanessa Kiaková. Vanessa má 21 rokov a je z Koplotoviec. S trojkou je tu Pavlína Božková. Pavlína je z Bratislavy a má 26 rokov. Finalistka číslo 2, Ráchel Karnižová. Ráchel prišla z Košíc a má 21 rokov. A na záver finalistka číslo 1, Karin Dibdiaková. Karin, okrem toho, že tu má hneď svoj fanklub, má 25 rokov a je z Bratislavy.
toto je finálová 12 Miss Universe Slovakia 2024. 22. Krásne ženy a ja som zmetený, už ani rátať neviem. Týchto 12 dievčat teraz čaká stále na korunku pre víťazku. Ale ktorá z nich ju získa? Celkové výsledky má pre nás organizátorka Miss Universe Slovakia 2002 a predsedkyňa poroty Silvia Chovancová-Lakatošová. Silvi, krásny večer. Príjemný dobrý večer. Ako sa dnes vlastne cítiš po tom celom období, pretože trvalo to naozaj dosť dlho, čo si trávila čas s dievčatami, čo si všetko pripravovala? Ja sa chcem v prvom rade poďakovať dievčatám, pretože tak dlho som ešte niekoľko finalistiek nepoznala. Kočky, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne vám, rodičia a rodiny príslušníci, že ste to vydržali s nami prostredníctvom vašich dievčat. Fakt boli skvelé. A ďakujem môjmu úžasnému tímu, Zuzke a všetkým ľuďom, ktorí sú tu, pretože bez nich by sme tu dnes nestali a dnes by sme to nedali. A ďakujem všetkým partnerom, že nám verili a že sme mohli konečne po 3 rokoch urobiť konečne finále Miss Universe. Ďakujem. Nebude ti teraz ale ľúto, že to celé končí po takej dlhej dobe, že o mesiac sa zobudíš a povieš si, že ja idem zavolať všetkým dievčatám a ideme zase pokračovať s niečím. Neviem, či o mesiac, ale budú mi chýbať, jasné. Ja len dúfam, že dnes večer to, babi, trošku roztočíme. Dobre, zaslúžite si to, to chcela ešte Silvia povedať. Áno, zaslúžite si to, no a poďme teraz na výsledky. Tak teda, ako skončil tento 24. ročník súťaže Miss Universe Slovakia? Na 3. mieste, čiže druhou vice Miss Universe Slovakia pre rok 2022 sa stáva súťažiaca s číslom 11 Mária Glacová. Gratulujeme. A zároveň voláme aj Lucku Mokráňovú, ktorá príde odovzdať čerpu druhej vice Miss Universe Slovakia 2022 s číslom 11 Mária Glacová. Lucka Mokraňová, influencerka, modelka, možno aj mama budúcej Miss Universe. Aspoň v to dúfame. Mária Glacová, súťažiaca s číslom 11 a zároveň druhá vice Miss. Tak, poďme na prvú vice Miss. Takže na druhom mieste, čiže prvou vice Miss Universe Slovakia pre rok 2022, sa stáva súťažiaca s číslom 6 Klaudia Korlová. Klaudia Korlová má 20 rokov a je z Košíc a má číslo 6. Odovzdávame taktiež šerpu. Stáva sa prvou vice Miss v rámci Miss Universe Slovakia 2022. Gratulujeme. 6 Klaudia Korlová. Fú, čaká nás už iba absolútny záver. No a skôr, ako sa dozvieme meno víťazky, tak ešte pozvem na scénu pani Líviu Chudúr, riaditeľku Bratislavského centra estetickej a preventívnej medicíny Chirkos Medical Clinic, ktorá má pre víťazku Miss Universe 2022 voucher v hodnote 20 000 € na služby v Chirkos Medical Clinic. Lívia Chudá! Pozvanie na scénu k dekorovaniu víťazky má aj zástupca generálneho partnera Bioden zubná klinika pán Eugen Hubiš. Pán Eugen Hubiš taktiež na scénu a korunku pre novú Miss Universe Slovakia 2022 prinesie spoluorganizátorka súťaže v roku 2022 Queen Zuzana Plačková. Tak teraz to vyzerá tak, ako to aj vyzerať má naozaj. Všetci nastúpení a čakáme už iba na to meno. Tak ja sa priamo opýtam, kto to je? Miss Universe Slovakia pre rok 2022 sa stáva kočka s číslom 9 Karolína Michalčíková!
Je to tu! Gratulujeme! Karolina Michalčíková s číslom 9 sa stáva víťazkou Miss Universe Slovakia 2022. 23-ročná Trenčanka sa stáva víťazkou v finále Miss Universe Slovakia 2022 a zároveň získava aj šancu reprezentovať Slovensko na absolútnom svetovom finále Miss Universe. Samozrejme, odovzdávame ceny. Gratulujeme víťazke. Tlieskame, nehanbite sa. Zaslúži si to. Karolina, toto je tvoja chvíľa. Poznáme meno víťazky, poprosím aj prvú, aj druhú vicemis, aby prišli k víťazke. Nech vás máme všetky tri pokope. Gratulujeme víťazkám hlavných titulov. Gratulujeme ešte raz. Ďakujeme vám všetkým, ktorí ste tu prišli podporiť tieto naše finalistky. Ďakujeme aj všetkým vám, ktorí ste tento prenos sledovali live na YouTube na kanáli Miss Universe Slovakia. A veríme, že sa vidíme opäť o rok pri Miss Universe Slovakia 2023. Majte ešte krásny večer spolu s nami. A teraz sa poďme zabávať. Príjemný nedeľný večer všetkým ešte. Užívajte si, bavte sa. Toto je Miss Universe Slovakia 2022. Prosím ťa, hore. Toto nebolo v pláne. Moja pani manželka si myslela, že chceme mať svadbu v kostole, ale predtým by sa ťa má požiadať o ruku. Takže, láska.
Ale mám tu pánsky prste, som zobral, lebo máš trošku väčšie prsty teraz, tak milujem ťa. Takže zoberie si ma? Gratulujeme! Takže zabávajte sa, pekný večer. To je neuveriteľné. Zuzi, nepočuli sme, čo si povedala? To radšej neviem opakovať. Ale vezmeš si ho však. Áno, jasné. Však to už bude tretíkrát. No, tak to je vynikajúce. Tak gratulujeme ešte raz. Ďakujeme vám krásne za pozornosť. Užívajte si pekný večer. Toto bolo Miss Universe Slovakia 2022. Vidíme sa o rok. Majte sa krásne.